Ahojte, toto video je zasvetené 8. genovému kľúču. Konečne sa mi podarilo natočiť video o genovom kľúči predtým, ako doňho vchádza slnko, aby sme sa teda zosynchronizovali a boli aktuálni. No takže tento genový kľúč sa nachádza v našom hrdle a spája sa s prvým genovým kľúčom v kanáli, ktorý je veľmi o prejave kreativity. No a téma tohto špecifického archetypu je hlavne naša schopnosť sa autenticky prejaviť. Vlastne taký, aký sme, bez hociakých filtrov, nejakých očakávaní a strachov. No, takže vlastne tá tieňová vibrácia 8. genového kľúču, s ňou rezonuje slovo všednosť. Na úrovni daru s ňou rezonuje slovo štýl a na úrovni siddhi výnimočnosť. No, takže kľúčovou otázkou v tomto archetype je naozaj to, do akej miery si dovolujeme autenticky vlastne skúmať sami seba a prejavovať sa kreatívne v tom prítomnom okamihu, tak ako je to vlastné nám. Je to o tej ceste, kde vlastne na tej tieňovej vibrácii sme akoby žijúci v konformite. Hej, je to ten stav, kedy sa držíme v tej dobre známej komfortnej zóne, kde sme radšej v tej všednosti a vlastne nedovolujeme si až tak vystúpiť a autenticky prejaviť to, čo nami prúdi. A to preto, lebo nám môže vyskočiť strach toho, čo si pomyslie ostatní, strach z toho, že budeme vylúčení zo spoločenstva, že tým pádom nezapadneme. Je to vlastne veľká téma, kde stále akoby väčšina tých štátnych edukačných systémov nám od detstva koduje práve tú formulku toho, aby sme boli ako ostatní. A vlastne česť výnimiek určitým skupinám v systéme, ako sú napríklad umelecké kruhy, je stále akoby ten level tej vlastnej individuality veľmi potlačaný. No ale vlastne o tom je práve ten dar osmičky. Je vlastne zhmotňuje to nabratie odvahy vystúpiť z tej šedej zóny, zahmlenej zóny, tej dobre známej každodennosti a vlastne akoby to riziko naozaj si dovoliť vykročiť a nájsť ten svoj kreatívny prúd, to svoje jedinečné svetlo a dovoliť si prejavovať sa skrze neho. To, čo sa stane následne, nám vlastne nezaručuje absolútny úspech a záujem všetkých. Aj často ten autentický prejav je možno moc vizionársky, moc šokantný pre ostatných.
Ale to, čo nám zaručí, je, že človek, ktorý si toto dovolí, sa cíti absolútne naplnene. A cíti sa tak dobre sám v sebe, pretože vlastne plní tú svoju úlohu. Ten človek je sám sebou. Hej, to je to všetko, čo tu máme robiť. Vlastne dokázať byť čo najviac sami sebou. Že vlastne tá otázka nejakého bežného úspechu a neúspechu sa tam rozplýva. Takže prečo stále toľký z nás, či už životne alebo v určitých momentoch si vyberáme spadnúť do tej nudnej všednosti? A je to hlavne preto, že vlastne naozaj stelesniť to, čo po nás chce systém, poskytuje istotu, poskytuje pocit bezpečia, ktorý máme radi, pretože tým pádom máme pocit, že sme zaobstaraní. A tá cena, ktorú sme schopní za tento pocit bezpečia zaplatiť, je obrovská, hej. Že vlastne mnohí z nás sa v jednom bode sme sa vzdali svojich snov. Sme sa vzdali toho, po čom my skutočne túžime a vybrali sme si radšej tú cestu nevymýšľať a zapadnúť. A byť ako všetci okolo nás. No a to je vlastne práve tá vec, tá výzva, ktorú prináša tento 8. genový kľúč. Nabrať odvahu a vlastne vstúpiť do toho risku, toho byť sám sebou. Aj keď často to môže naozaj znamenať, že keď vlastne ja ako individuálna bytosť schádzam do autenticity, tak môžem naozaj niečom pôsobiť ako rebel. Môžem poburovať normy. A preto to vyžaduje odvahu, ale je to potrebný krok pri procese individuácie a pri tom procese toho, aby sme naozaj mohli byť sami sebou a tým pádom byť naplnení. No a keď sa rozprávame o úrovni Siddhi, 8. genového kľúču, tak je to perspektíva toho, keď vlastne sa staneme takým žijúcim drahokamom. Absolútne nespútaným. A z perspektívy Siddhi 8. genového kľúču, vlastne človek, ktorý akoby stelesňuje toto Siddhi, tak on vníma ako ten krásny žiarivý drahokam absolútne všetko a všetkých naokolo. Že my sme v podstate úplne každý jeden z nás autentický a jedinečný. Len je tam rozdiel toho stupňa kryštalizácie, do akej vlastne my sami to sme schopní vidieť a tým pádom vlastne manifestovať vo svete. No a zároveň vlastne človek, ktorý žije toto Siddhi, tak nenecháva za sebou žiadne stopy. Nie je to absolútne kvalita vodcu, je to skôr kvalita vzoru. Hej, je to skôr kvalita niekoho, kto nevraví, že pozrite, ja som vám vychodil cestu a poďte so mnou. Nie, je to skôr tá efemérna kvalita, ktorá vraví, nie,
nechoď žiadnou cestou. Není to o tom vybrať si cestu a kráčať ňou, ale je to o tom objaviť. Ako to mám ja, objaviť toho svojho vnútorného genia a môžeš pritom používať akúkoľvek cestu. Či už cestu jógy, alebo tantry, alebo cestu šamanizmu, alebo cestu buddhizmu, zenu, kresťanstva, úplne čokoľvek. Spájanie sa s telom, spájanie sa so živlami. Ale vnímať tam, že všetko sú to nejaké metódy, ktoré nám môžu pomôcť, ale iba vtedy, keď naozaj odzrkadľujú tú našu vnútornú, to naše vnútorné volanie. No a tým pádom archetypálne človek, ktorý stelesňuje 8 siddhi, nenecháva za sebou žiadnu cestu, žiadne stopy. A len radikálne ukazuje to svoje svetlo tej autentickej prítomnosti. A je naozaj ako slnko, ktoré sa prediera oblakmi. A trvá v tom momente a v ďalšom momente je zase iné. Takže to, čo nám 8. genový kľúč prináša, je taká pripomienka. Nebať sa naozaj len autenticky prejavovať to, čo nami prúdi. A uzrieť tú svoju jedinečnosť a krásu. Aj keď samozrejme je tam opäť ten paradox, ako to býva na tej úrovni siddhi, toho, že nakoniec to naše bytie, to naše skutočné bytie a vedomie je vlastne za tým. Je aj za tou jedinečnosťou toho drahokamu, ktorý tu my teraz rozžarujeme, ako je toho nášho avatára. No, takže ako také zhrnutie, výzva tohto genového kľúču je práve, aby sme sa nebáli a vlastne zistiť, že aké sú tie naše sny, aby sme sa nebali vystúpiť len z toho snívania a naozaj krok po kroku sa dostali do bodu dovoliť si tie sny aj žiť a manifestovať. A krok po kroku si vlastne vybudovať tú svoju vlastnú jedinečnú identitu. Hej, ten svoj kostým toho, čo sme tu naozaj prišli hrať a stelesňovať. A tá býva vlastne... Môžeme sa inšpirovať ľuďmi, ktorých vidíme naokolo, ale nedá sa pri tomto budovaní vlastne imitovať niekoho iného. V momente, keď niekoho imitujeme, tak znova padáme do tieňa všednosti, pretože to už stráca tú autenticitu, ktorá vlastne vyviera z nás. Takže želám vám veľa kreatívneho toku a radosti pri tej ceste skúmania a stelesňovania toho vášho autentického vnútorného genia, aby sme mohli všetci spoločne zažiariť každý tým svojim jedinečným odtieňom. Majte sa krásne.